A nechať tento štát korumpovať a nechať ho do zabudnutia. Mladí ľudia, ktorí ste na vysokých školách, čo vás čaká do budúcnosti? My, naša generácia, teraz si bereme hypotéku. Pomáhajú nám rodičia. Nám kto pomôže? Kto pomôže mojim deťom? Nebudeme na to im pomáhať. Kvôli tomu, že budem stále splácať tú podrbanú hypotéku. To nikoho nezajíma v tomto štáte, len proste nech sa tu točia peniaze. Dúfam, že aspoň 10 ľudí sa nájde, ak sa ešte dojde. Keď tu vyzeráme ako šašovia, dobre, radšej budem šašo, budem tu stáť a budem si držať svoj názor. Som na ulici, jak niekde za internetom a po voľbách budem plakať, že jak ma tí somári zasa oklamali. Čo si vyberete po voľbách? Povedzte, modrých, červených, zelených, žltých? Kde sú tí istí? Ľudia sa preberte konečne.